Anomálie počasia vo svete 17. a 18. augusta. Slovensko. Silné krupobytie a dážď zaplavili časť Bratislavy. Rakúsko. Silná búrka s krúpami zaplavila sever Viedne. Veľká časť Poľska bola zasiahnutá silnými búrkami s nárazovým vetrom. Srbsko. Silná búrka s krupobytím v Zlatibore. Taliansko. Záplavy v meste Pitigliano. Francúzsko. Lesný požiar pri meste Frontiňan. Rusko. Na juhu Kamčatky došlo k zemetraseniu o sile 5,2 stupňa. Neskôr pri pobreží Kamčatky nastalo zemetrasenie o sile 7 stupňov. Erupcia sopky Šiveluč, Kamčatka. Erupcia sopky Ebeko, Kurilské ostrovy. Veľké krupy v meste Kamena-Oby, Altajský kraj. V Tuviansku je evidovaných 35 požiarov. Tunisko. Záplavy pre silné dažde v Nábule. Afganistan. Záplavy v provincii Ghazni, Pakistan. Silné dažde vyvolali bleskové povodne v provincii Chajbar Paštunkhvá. Saudská Arábia. Silné búrky spôsobili povodne v oblasti Džizán. Japonsko. V prefektúre Ibaraki došlo k zemetraseniu o sile 5 stupňov. Čína. Silný dážď zaplavil mesto Chengchou, Henan, silná búrka v Chengtu, Sichuan, USA. Nárazový vietor v Hillsboro, Alabama. Silné záplavy na juhu Utahu a v Southbury a Oxforde v Connecticute. Silné búrky vyvolali záplavy a erózie na Aliaške. Kanada. Tornádo pri Greenfielde, Ontario. Záplavy v Mississauga, Ontario. Mexiko. Záplavy v Mexico City. Ekvádor. Erupcia sopky Reventador. Povodeň v Mauritánii. Povodeň v Čade. Nový Zéland. Lokálne záplavy pre silný dážď v meste Pahiatua. Namiesto toho, aby sme vedeli o skutočných príčinách klimatických katastrof a mohli robiť cielené kroky pre záchranu planéty, sme vťahovaní do umelých spoločenských konfliktov. Kto za tým stojí? Dozviete sa v dokumente Impact.